učia. Asi mám povedať takú správu, čo asi bude smutná pre každého, ale preto ja neviem niekedy natáčať videá na YouTube, pretože lebo už začne škola a my nebudeme mať čas, takže preto. Asi prepáčte, že som to tak spravila, len musím to spraviť proste, lebo by to nebolo super a chcem mať jedničky. Ale akože ešte budem videa, bude tam existovať môj kanál, ale bude iba malo videí natáčať. Budeme iba Saše, keď sa naučím. Bývajú ráno, ale my už budeme chodiť do školy. Príbehy ráno bývajú a tak. A proste tak to tak zaujíma. Tak ahojte.